Nepoužité lieky po dátome spotreby môžete odovzdať v lekárniach. Kde však môžete odovzdať použité injekčné striekačky a ihly? Diabetici, ale aj iní, ktorí používajú injekčné striekačky a ihly na podávanie liečiu, môžu mať problém s ich likvidáciou. Tento nebezpečný odpad nemajú ako zlikvidovať. Nakladanie s nebezpečným odpadom Regionálny úrad verejného zdravotníctva kontroluje len v zariadeniach, ktorých vykonáva štátny zdravotný dozor. A zákon 355/2007 zbierky zákonov o ochrane podpore a rozvoji verejného zdravia ukladá orgánu verejného zdravotníctva rozhodovať o návrhoch na nakladanie s nebezpečnými odpadmi a na prevádzkovanie zariadení na zneškodňovanie nebezpečných odpadov fyzických osôb oprávnených na podnikanie a právnických osôb. V zákone 409 lomeno 2006 zbierky zákonov o odpadoch sa v paragrafe 19 uvádza, že držiteľ odpadu je povinný triediť odpady podľa druhov a zhromažďovať nebezpečný odpad v súlade s citovaným zákonom. Spoločnosť technické služby, že na dronom akciová spoločnosť, nemá momentálny súhlas ani povolenie na nakladanie s, s odpadom vznikajúcim zo zdravotníckej a veterinárnej činnosti. Do budúca neplánujeme podať žiadosť o povolenie na nakladanie s takýmto odpadom pretože odpady špecifické pre zdravotnícke a veterinárne zariadenia si z hľadiska svojej možnej infekčnosti vyžadujú osobité nakladanie. Každá firma, ktorá produkuje na území mesta alebo obce takýto odpad, je povinná mať uzatvorenú zmluvu so spoločnosťou, ktorá s takýmto infekčným odpadom nakladá. Mesto Žiar nad Hronom však nemá oprávnenie na likvidáciu takéhoto druhu odpadu. V nemocnici ho odovzdať nemôžete, aj napriek tomu, že podľa našich zistení má žiarská nemocnica sklad nebezpečného odpadu. Ten je určený len pre právnické osoby, s ktorými má nemocnica uzavretú zmluvu. Jediný spôsob, ako môžete takýto odpad likvidovať, je odozdať ho u lekára, ktorý daný spôsob liečby určil.